MMA alebo zmiešané bojové umenia je bojový šport, v ktorom sa môžu používať techniky z rôznych disciplín bojových športov a umení ako kopy, údery, hody, držania, páky na končatiny a škrtenie. Zápasy sa poväčšine klietke. Zápasy sú vypísané buď na 2x5 minút alebo na 3x5 minút, podľa toho, v akej organizácii sa zápasí. Zápasy sa v malých rukaviciach, postoji na zemi a ide sa až do ukončenia, buď na zemi na submission, alebo v postoji na knockout, technický knockout, alebo zdanie súpera. Najčastejšie sa miešajú, myslím si, že ten thajský box a jiu-jitsu a wrestling. Doteraz som absolvoval 20 zápasov MMA, z toho 14 amatérskych a posledných 6 už za profesionálov. Naposledy sa Ľudovít Klein zúčastnil MMA zápasov v Nitre na podujatí Fight of Gladiators, kde sa proti nemu postavil zápasník zo Srbska. Posledný zápas som mal za súpera Srba, Aleksandar Jankovič. Toto súpera som dostal asi tak 4 dní pred zápasom, keďže môj súper, s ktorým som mal bojovať, sa zranil na poslednú chvíľu, takže toto bol ako náhradník. A v podstate zápas som vyhral v prvom kole na submission, čo je páka na ruku, kde sa súper zdal. Súper som myslel, že bude kvalitný, keďže mal už viacero zápasov. Zápasil aj v ťažšej váhe, takže som počítal, že bude aj ťažší, silnejší, ale nakoniec to dobre dopadlo v môj prospech. Zatiaľ posledný môj 6 profesionálnych zápasov som vyhral na submission, čo je ukončenie súpera, buď na páku, na škrtenie. Také netradičné vzhľadom k tomu, že si pôvodne boxer. Áno, to sa čudujem aj ja vždy, že začíname zápas stojí, kde si viacej verím, ale nakoniec ten zápas vždy skončí na zemi, kde sa mi vždy podarí ukončiť súpera. Ja som začal s bojovými športmi v 12 rokoch, keď som sa zahlásil na box v Nových Zámkoch u trénera Barnabáša Kováča a postupom času som prešiel na toto MMA u Tomáša Bilišiča. Genk Khan je škola bojových umení založená v roku 2002. Ja som ju vlastne založil v centre voľného času. Vlastne zaoberá sa japonskými bojovými umeniami z počiatku, teraz už sa zaoberáme celosvetovými športovými disciplínami, ako sú napríklad aj brazilské jiu-jitsu, eskrima, balintavak, takisto box tu máme, kickbox tu máme, kempo, MMA. Ako prebieha taká príprava na zápas? Tak samozrejme dlhoročný tréning, nedá sa. Niekto povie, že tá samotná príprava povedzme trvá 3 mesiace, kde sa vlastne zaoberáme s tou aerobnou, anaerobnou činnosťou, metabolický tréning, aby ten človek vládal. Pripravíme sa na toho súpera, pokiaľ vieme, že ak sa hýbe, to zistíme vlastne dneska na YouTube, že jak ten súper hýbe, snažíme sa na ňo pripraviť. Približne 3 mesiace, inak to je celoživotný tréning. Genki Khan nie je iba najúspešnejší Lajos Klein, ale je tu aj veľa iných úspešných chalanov? Že máme samozrejme viac úspešnejších chalanov a takisto sa zúčastňujú a reprezentujú náš klub v dobrom mene. Napríklad máme tu zápasníkov, ktorí zápasia jiu-jitsu na medzinárodnej úrovni. Medzi nich patrí Patrik Kováč, Patrik Šafár, Christian Weiser, ktorý zúčastňuje K1 a Muay Thai zápasov. Z kolárovského klubu tam máme Barniho, ktorý vyhral prvé miesto na Global Grapplingu v Budapešti, medzinárodnej najväčšej súťaži. Attila Forgard zápasil na ADCC, kde vyhral tiež prvé miesto, má medailu v ADCC, čo je myslím, že veľmi cenná medaila, patrí tiež k nám. Takže máme tých zápasníkov viac. Ďalší dôležitý zápas čaká na Ľudovíta 18. júna v Levoči na podujatí Pit Cage Fighting. V hlavnom zápase večera si zmeria sily so skúseným Michailom Vodovozovom, bojovníkom žijúcim v Čechách, pôvodom z Uzbekistanu.